Riadi najhodnotnejší AI startup na svete, ktorý mesačne používa takmer miliarda ľudí a pre väčšinu z nich je jeho produkt v podobe ChatGPT prvou voľbou medzi AI modelmi. Jeho plat skromných $76,000 ročne. Akcie firmy nemá žiadne. Napriek tomu je miliardárom s obrovským majetkom. Ako sa zo Sama Altmana stal bohatý človek a ako čaká na prvé priečky vo Forbese? Sam Altman vedie OpenAI, firmu aktuálne ocenenú na $852 miliárd za ročný plat, ktorý by v San Francisku sotva pokryl nájom slušného bytu. Kongresmenovi, ktorý sa ho v roku 2023 opýtal, či zarába veľa peňazí, odpovedal: v OpenAI nemám žiadne akcie. Robím to, lebo ma to baví. I'm doing this because I love it. Bola to technicky pravdivá odpoveď, ale zároveň jedna z najzavádzajúcejších vied, aké kedy z Altmanových úst vyšli. Altman v skutočnosti sedí na majetku v odhadovanej hodnote $3,3 miliardy. Ide o výsledok 10 ročí trpezlivého budovania, privilegovaného prístupu k najlepším startupom Silicon Valley a schopnosti byť vždy na správnom mieste v správny čas. Altman vyrastal v bohatom predmestí St. Louis, Missouri ako najstarší zo 4 súrodencov. Matka bola dermatologička a otec realitný maklér. Na Stanfordskej univerzite navštevoval súkromné pokrové hry, kde sa podľa vlastných slov naučil viac o živote a biznise ako na prednáškach. Po prvom roku štúdia odišiel do Massachusetts, kde sa stal členom prvej skupiny Y Combinatora, prestížneho inkubátora startupov zakladateľa Paula Grahama. V skupine s jeho startupom boli zakladatelia Redditu a Twitchu. Jeho startup Looped bol prototypom sociálnej siete využívajúcej polohu mobilných telefónov. Firma sa trápila so získavaním používateľov, no v roku 2012 ju kúpila fintechová spoločnosť Green Dot Corporation za $43,4 milióna. Altman odišiel s peniazmi vo vrecku a s reputáciou Silicon Valley. O 2 roky neskôr, v roku 2014, si ho Paul Graham vybral za svojho nástupcu na čele Y Combinatora. Post prezidenta vo Y Combinatora bol pre Sama Altmana zlatou baňou, aj keď nie priamo čiarou. Y Combinatora vtedy bralo 6 až 7% z každého startupu výmenou za $150,000 vstupného financovania. Altman dohliadal na expanziu z desiatok na stovky startupov ročne a súčasne si budoval vlastné investičné portfólio. Zároveň pôsobil ako jeden z prvých skautov Sequoia Capital, jedného z najvplyvnejších venture kapitálových fondov na svete. V tomto programe dostával kapitál Sequoie a investoval ho do raných startupov, pričom si ponechával podiel zo zisku. Práve tu padla legendárna investícia $15,000 za zhruba 2% spoločnosti Stripe. Stripe je mimochodom dnes platobná infraštruktúra internetu, ocenená na $159 miliárd. Aj keď bol Altmanov podiel medzičasom čiastočne rozriedený, odborníci odhadujú jeho aktuálnu hodnotu na $700 miliónov až $1 miliardu. A to všetko výmenou len za $15,000 vo správnom čase. Podľa nedávnej investigatívnej reportáže magazínu New Yorker bol Altman známy tým, že selektívne investoval do najlepších spoločností a blokoval externých investorov. Sam Altman pre magazín poprel, že by kohokoľvek blokoval. Podľa článku denníka Wall Street Journal z roku 2024 vlastní Altman podiely vo viac ako 400 spoločnostiach, a to cez viaceré investičné nástroje. Hydrazine Capital, čo je rodinný front s bratom Jackom, Altman Capital a Apollo Projects. Celková hodnota portfólia bola v polovici roku 2024 odhadnutá na najmenej $2,8 miliardy. Medzi Altmanové kľúčové investície patria sociálna sieť Reddit, online platforma pre hľadanie či prenájom ubytovania Airbnb alebo Helion Energy, jadrová fúzna spoločnosť, kde Altman investoval $375 miliónov. Keď Sam Altman v roku 2015 písal Elonovi Muskovi s návrhom na vytvorenie OpenAI, obaja sa tvárili ako altruisti znepokojení existenčnými rizikami umelej inteligencie. Bezpečnosť musí byť primárna, písali v zakladajúcich dokumentoch. Spoločnosť bude štrukturovaná ako nezisková organizácia, ktorej misia by mala byť na prospech celého ľudstva. Realita sa však ukázala byť iná.
Podľa investigatívy magazínu New Yorker Altman tvrdil prvým zamestnancom, že OpenAI zostane čistou neziskovkou. No interné záznamy ukazujú, že zakladatelia mali pochybnosti o tejto štruktúre už od roku 2017. O 2 roky neskôr prišla štruktúra spoločnosti s obmedzeným ziskom, ktorá kombinuje ziskové investície s neziskovým poslaním, obmedzením maximálneho finančného výnosu, ktorý môžu investori a zamestnanci získať. A spolu s tým aj investícia Microsoftu vo výške miliardy dolárov. Výnosy investorov boli tak čisto teoreticky obmedzené. V praxi sa ale limit postupne eliminoval. Ohodnotenia OpenAI medzi tým raketovo rástli. Miliarda dolárov v roku 2019, 29 miliard v januári 2023, 86 miliard v čase Altmanovho prepustenia v novembri 2023. A mimochodom, toto video vzniklo v spolupráci s brokerom eToro a v prípade, keď začnete investovať s brokerom cez link v popise tohto videa a vložíte si na účet a zainvestujete ekvivalent $200, tak dostanete ako bonus akciu v hodnote $50. Budete si môcť vybrať z akcií ako Alphabet, Apple, Nvidia, TSMC, Microsoft a Tesla. No a ešte späť k novembru 2023. Sama Altmana prepustil štatutárny orgán OpenAI. Spúšťačom bol Ilya Sutskever, vtedajší hlavný vedec spoločnosti, ktorý pre zvyšok správnej rady zostavil 73 správ zo Slacku a HR dokumentov, ktoré opisovali vzor správania Altmana. V princípe to ale bolo celé fabulácia a klamstvo. Správna rada Altmana odvolala počas videohovoru so strohým vyhlásením, že nebol dôsledne úprimný v komunikácii. Na Microsoft, ktorý do OpenAI investoval $13 miliard, sa to dozvedel len minúty pred oznámením. Satya Nadella neskôr povedal, bol som ohromený, nedokázal som v podstate nič zistiť. Altman odletel do svojej vily v San Francisku a tváril sa na vládny exil. Investor Ron Conway, spoluzakladateľ Airbnb Brian Chesky a PR guru Chris Lihan pracovali v 12-hodinových zmenách na ďalších krokoch. Microsoft oznámil, že zakladá konkurenčnú jednotku pre Altmana a každého, kto by s ním odišiel. Vyše 700 zamestnancov pohrozilo rezignáciou. Správna rada sa ocitla v pasci. Po 5 dňoch bol Altman opäť šéfom. Sutskever spolu s ďalšími 2 členkami správnej rady stratili svoje posty. Altman si vybral 2 nových členov rady. No a novej správnej rade zadala, aby dohliadala na vyšetrovanie obvinení voči nemu. Avšak magazín New Yorker informoval, že žiadna písomná správa z tohto vyšetrovania nebola vydaná. Zdroje blízke celému procesu hovoria, že záver bol ústny. Žiadna kriminálna činnosť nebola nájdená. A to stačilo. Trhové ohodnotenie OpenAI od incidentu len rástlo. Čiastočne preto, že masívna podpora zamestnancov počas krízy ukázala, aká lojalita stojí za Altmanom. Čiastočne preto, že ChatGPT medzičasom explodovalo na takmer miliardu mesačných aktívnych používateľov a OpenAI oznámilo príjmy $20 miliard za rok 2025. Na jeseň v októbri 2025 sa definitívne uzavrela transformácia na ziskovú spoločnosť. OpenAI sa stalo Delaware Public Benefit Corporation, alebo skrátené PBC. Ide o špecifický typ ziskovej korporácie, ktorá je registrovaná v americkom štáte Delaware a ktorá má v stanovách definovaný okrem tvorby zisku aj záväzok prinášať verejný prospech. Nezisková nadácia OpenAI Foundation si ponechala 26% podiel. Microsoft získal 27%. Altman akcie nedostal, no diskusie o budúcom akciovom balíku pokračujú, keďže aj budúci investori trvali na tom, aby vlastnili podiel a mali aj finančný záujem na úspechu OpenAI. Pre porovnanie, spoluzakladateľ Greg Brockman má pri aktuálnej valuácii $852 miliard podiel odhadovaný v hodnote $20 miliard. Altmanov podiel bude podľa všetkého vyšší. Magazín New Yorker v spomínanej investigatíve píše, ako jeden Altmanov bývalý spolupracovník potvrdil jeho slova, že nejde mu o peniaze ako pred rokmi. Povedal senátorovi Kennedymu pri výpovedi v kongrese, ale jedným dychom vraj Altman dodal, že mu ide o moc. Neskôr v januári 2025 stál Sam Altman v Rooseveltovej izbe Bieleho domu vedľa prezidenta Trumpa a oznámil projekt Stargate. $500 miliard na výstavu AI infraštruktúry Spojených štátov za pomoci SoftBank, Oracle, Microsoft a arabského fondu MGX. New Yorker podobne zmapoval dlhoročné Altmanové pokusy získať arabský kapitál. Prvé stretnutie s korunným princom Mohamedom bin Salmánom sa odohralo v roku 2016. O 2 roky neskôr, v októbri 2018, mesiac po vražde novinára Jamala Khashoggiho,
sa objavilo oznámenie, že Altman vstúpil do poradného výboru Neomu, saúdsko-arabského megalománskeho mesta budúcnosti v púšti. Keď ho riaditeľ pre politiku OpenAI vyzval, aby z výboru odišiel, Altman podľa reportáže argumentoval, že Kushner, Trumpov záď, ho uistil, že Saudovia to neurobili. Altman si na toto odvolávanie sa na Kushnera nespomína. Po rastúcom tlaku Altman z výboru odišiel, ale podľa zdrojov novín sa spýtal, či by sa peniaze od bin Salmana nedali nejako aj tak získať. Otázka neznela, či je to zlé alebo nie, ale jednoducho, aké by to malo následky. Dá sa to obísť? Citoval New Yorker politického konzultanta. Emiráty nakoniec záujem Altmana nesklamali. V roku 2024 navštívil jachtu šejka Tahnúna bin Zaida, princa a šéfa emirátskych spravodajských služieb, na jeho 250 miliónovej superjachte Mariach. Altman ho na sociálnych sieťach označil za drahého osobného priateľa. Podľa New Yorkera mu šejk daroval hyperauto, hoci Altman odmietol prezradiť, o aké išlo. Altman má vo svojej garáži napríklad McLarena F1, ocenený zhruba na 20 miliónov dolárov. Nehnuteľný majetok sama Altmana dosahuje odhadovanú hodnotu asi 124 miliónov dolárov. Ústredné je sídlo na legendárnej Lombard Street v San Francisku, kúpené za 27 miliónov s nekonečným bazénom a garážou s rotujúcou plošinou. Lombard Street je známa predovšetkým svojou strmou a klukatou časťou. Investigatíva magazínu New Yorker tiež dokumentovala obvinenia od viac ako 100 zdrojov. Medzi nimi boli tvrdenia, že sám Altman udržiava finančné prepojenia s mnohými bývalými romantickými partnermi. Sám Altman je totiž gay, keďže do ich startupov investuje ako spoluinvestor alebo vedúci investor. Jeden zo zdrojov to opísal takto. Vytvára to veľkú závislosť, niekedy celoživotnú závislosť. Sám Altman vybudoval jednu z najnezvyčajnejších finančných pozícií v histórii technologického sektora. Riadi spoločnosť za plat nižší ako priemerný americký učiteľ. Hromadí miliardy cez portfólio, ktorému poskytol privilegovaný prístup z rokov vo Y Combinátore a Sequoii. A čaká, kým sa skončí transformácia OpenAI natoľko, aby mu mohli dať akcie, ktoré by ho okamžite zaradili medzi najbohatších ľudí na svete a na čelo rebríčka Forbes. Otázka nie je, ako zbohatol sám Altman. Otázka je, čo sa stane, keď OpenAI naozaj vstúpi na burzu a Altman dostane akciový balík zodpovedajúci zakladateľovej odmene. No a nezabudnite, keď sa vám video páčilo, dajte mu like a tomuto kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali. No a keď ma chcete podporiť, môžete mi kúpiť kávu.